koľko pohybov je v tomto celom? Robíš iba toto, alebo toto robíš? Koľko je tých pohybov? Vieš, ako... Rozumiete jej? Nerozumieš? Ty môžeš ukazovať, čo chceš? Dobre, čiže máme nejakú formu. No. To je zlaté. Takže máme nejakú formu, z ktorej vychádzame všetci, čiže aj ženy, aj muži rovnako, áno. A to teraz neriešim muži, ženy. Áno, ja sa to snažím čo najjednoduchšie vysvetliť. Komplikuješ to trošku. Áno, komplikujem. A potom to závisí asi od štýlu skladby. Sú skladby, kde proste musím držať tú formu. Čiže Bachové pašie, tak proste nebudem tam... Takto, áno, lebo ty si sa to tak pohupovala, áno, ale pri Bachových pašiach sa to... Nie, nebudem sa pohybovať. Budem pevne stáť a proste pracovať budú naozaj len ruky. Lebo tam je tá terasovitá dynamika v tom baroku, neviem, či vieš.